sú tu niektoré veci naimplementované, ktoré nie sú skoro v žiadnej nemocnici na Slovensku. Bolo hneď na začiatku jasné, že budujeme špičkovú nemocnicu, ktorá v našej sieti nemá obdobu. Pri bežnej dátovej sieti sú obsluhované štandardné prístroje, ako je počítač, tlačiareň, telefón, kdežto tu sa naozaj jedná o zariadenia, ktoré sú veľakrát dôležité pre zdravie a bezpečnosť pacienta. Prenášajú cez dátovú sieť obrovské množstva dát a musia byť tým pádom tieto dátové siete spoľahlivé. Očakávania boli v tom, že to musí byť technológia a riešenie také, ktoré je odolné proti výpadkom. Riešenie, ktoré bude poskytovať dostatočnú prepojovaciu kapacitu. A jedna z dôležitých požiadavok je, že sa to muselo stihnúť do termínu otvorenia nemocnice. V podstate v priebehu zhruba mesiaca od zadania rozbehu celého toho budovania infraštruktúry už bolo hotové riešenie nasadené do prevádzky. Naša výhoda bola v tom, že okrem toho, že sme technologicky na tom dobre, máme certifikovaných kvalitných ľudí, tak tí ľudia boli aj dostupní regionálne, pretože my máme pobočku v Košiciach, takže veľa vecí sa riešilo za pochodu. Je vybudovaná nejaká centrálna manažmentová platforma, ktorá permanentne kontroluje stav jednotlivých zariadení. Máme do tejto siete pripojených vyše 1000 koncových zariadení a služby siete používa okolo 800 používateľov. Doteraz sme nemali ani jeden výpadok tejto siete. Je veľmi odolná, čo sa týka nejakej stability. Sú tu použité sieťové prvky výrobcu Cisco. Cisco je líder v networking technológií vo svete. Pracuje sa tu s citlivými údajmi, takže v každom jednom kroku sa na to myslelo. Nazýva sa to nejaká segmentácia siete. Oddelíme zariadenia, ktoré patria priamo zákazníkovi, od zariadenia tretích strán. Súčasťou dátovej siete je aj Wi-Fi, ktorá zabezpečuje pripojenie špecializovaných zariadení, ktoré nie je efektívne prepájať káblom. Z nich najdôležitejšia je centrálna pripravená liekov a systém pre monitoring životných funkcií pacienta. Spoluprácu so Sojtronom hodnotím pozitívne z toho pohľadu, že naozaj boli jedinou firmou, ktorá nám dokázala zabezpečiť za tak krátky čas tak kvalitnú, stabilnú a robustnú dátovú infraštruktúru. Vďaka tejto dátovej sieti sme mohli implementovať mnohé novinky technologické, ktoré zjednodušujú prácu zamestnancov. Tých nemocníc, kde to budeme rozširovať, je už teraz naplánovaných niekoľko a je to len otázka času, kedy sa táto technológia dostane do celej siete nemocníc Sveta zdravia.